Námestie v centre mesta Martin sa uplynulý týždeň premenilo na veľký skatepark v piatok 21. júna na Medzinárodný deň skateboardingu. Odštartovala peška Life Cup, ktorá ponúkla priaznivcom adrenalinového športu 3 dni nabité zábavou, pohodou a najmä skateboardingom. Na tomto námestí organizujeme toto podujatie už 7. rok. Organizujeme ho práve tu, práve kvôli tomu povrchu a tomuto celému prostrediu, aké tu je. Je veľmi akože vyhovujúce na skateboarding. Pre nás to znamená to, že sme dokázali v Martine vlastne vybudovať, dá sa povedať, že aktuálne najväčšiu súťaž na Slovensku. Vlastne máme to 2 dni, myslím si, že to mesto Martin ožije, máme tu kopu rôznych aktivít, kde sa môžu občania vyžiť, plus si pozrieť najlepší skateboarding z Československa. Aktuálne máme registrovaných 40 jazdcov, je tu pomerne veľa návštevníkov. Máme tu tento rok najlepšiu zatiaľ účasť za posledných 7 rokov, čo to organizujeme. A chalani sa snažia na prekážkach, ktoré sme vybudovali, proste ukázať to najlepšie, čo vedia. Následne to rozhodcovia posudzujú, je to trošku taký subjektívny šport a dostávajú skóre. O zdolanie prekážok, o rôzne triky, skoky či otáčky priamo na pešej zóne sa snažili aj mladí chalani do 18 rokov. Odkiaľ si prišiel? Zo Žiliny. A čo si teda predvádzal, ako sa ti darilo? No nedarilo sa mi moc a predvádzal som svoju jazdu. Čo obsahovala? No triky na noli väčšinou. Vyšiel z Prešova. Však jazdil som na skejte a nepodarili sa mi triky, ale aj tak som nejak na treťom mieste. Ja už jazdím 4 roky, teda to je ťažké. Každý trik je svoj, proste každý trik inak dáte. Každý trik je ľahší a ťažší. Pre koho, jak? Ja mám také 3 iné triky ako ostatní a tie mám na každú, tým som taký iný, by som povedal. Jazdy okorenené rôznymi kúskami brali mnohokrát dých a boli pastvou pre oči divákov či okoloidúcich. Komunita skaterov má mladým čo povedať. Chce ich prilákať a umožniť im jazdiť a zasúťažiť si aj na podujatím, akým je Peška Life Cup. Komunita je super, skateboarding je super, organizátori sú super, celkovo sponzori, všetko. Paráda, že sa tu organizujú takéto veci na Slovensku. Pritiahnuť mladých ľudí do mesta, nech si tu priniesť niečo nové. Predsa len je to také trošku aj netradičné podujatie, robíme ho v centre mesta, nie je to na športovisku. Takže možno, že aj to je také zaujímavé pre tých divákov. V kúpeľnom meste Turčianske Teplice sa letná sezóna plná mnohých kultúrno-spoločenských a športových podujatí vždy začína dňami mesta. Tie ostatné sa konali 3. júnový víkend a aj tento raz si návštevníci prišli na svoje. Bohatý program, chutné jedlo, výborná hudba, množstvo atrakcií pre najmenších a mnoho iného. Ja som rád, že ľudia sa môžu zabaviť, vychutnať si príchod leta a tie dni Turčianskych Teplíc proste k tomu patria. No a k dňom Turčianskych Teplíc už neodmysliteľne patrí aj slávnostné oceňovanie osobností mesta, teda tých, ktorí sa pričinili o rozvoj Turčianskych Teplíc v akejkoľvek oblasti a o šírenie ich dobrého mena doma i za slovenskými hranicami. Teraz prichádza tá chvíľa, kedy oceníme 11 osobností mesta Turčianske Teplice, či už cenou primátora, alebo cenou mesta Turčianske Teplice. Je to širší záber, hej? Je to z kultúry, zo športu, požiarník je tam, z podnikateľského sektoru. Proste je to taká všeho chuť, lebo tí ľudia v tom svojom odbore vždy sa o niečo zaslúžia a vždy to je na prospech aj mesta Turčianske Teplice. A kto rozhoduje o tom, že práve týchto 11 osobností si prevezme dnes tie svoje vzácne ocenenia? Cena primátora je v mojej kompetencii a cena mesta viac menej je to na dohode poslancov a tí určia potom, komu tá cena mesta sa udelí. Postupne tak na pódium prichádzali vzácni ľudia, pre ktorých je práca v prospech mesta a jeho ľudí úplne prirodzená. Cenu mesta si postupne prevzali páni Peter Petrovič starší, Jozef Mišák, Ľudovít Krempe, Jan Petrovič a dámy Valéria Dobrotová a Milada Piliarová. Po udelení ceny mesta nasledovalo odovzdanie cien primátora mesta. Igor Hus sa v tomto roku rozhodol vzdať hold a upriamiť pozornosť na Alžbetu Kočišovú, na Eška Dynamo Diviaky, ktoré v tomto roku oslavuje sté výročie svojho založenia. Ďalej si cenu prevzal Jozef Sudor, Jan Brndiar a teplická firma RIK, teda manželia Renáta a Ivan Kľúčikovci. Predpokladám, že každý rok bude koho oceňovať, lebo ako som už povedala, tu máte tých osobností viac ako dosť. Tak je to tak, vždy je to proste námen na nejakú diskusiu aj s poslancami. Niekde povedia, že niekedy menej, niekedy viac. Minulý rok ich bolo menej, tohto roku ich je viac, je ich 11, ale vždy je to o tom, ako sa viac menej dohodneme, je to v nejakom tom rozsahu a som rád, že môžeme niekoho oceniť.
Ako ste už povedali, pán primátor, aj týmto podujatím v podstate vítate to leto, mesto Turčianske Teplice oslavuje, takže čo aj touto cestou želať všetkým obyvateľom vášho mesta? Tak aby sa cítili príjemne, viete. Ja aj včera, keď som videl, ako sa ľudia bavili, že to na meste bolo plné pešia zóna, prakticky možno nech nám trochu prepáčia aj tí, ktorí chcú ten nočný kľud, ale nie je to zas tak často. Ale ľudia sa bavili, ľudia boli spokojní, odchádzali niekedy až po polnoci a na meste praskalo vo švikoch. A som rád, že prišli teraz napríklad aj z našich partnerských miest, z Havižova, Holešova, zo Skaviny, zo srbského Aranželovacu, takže je to aj proste priestor na tie priateľské stretnutia a som rád, že sú tu. Podrobnejšie sa slávnostnému aktu udeľovania a jednotlivým oceneným osobnostiam budeme venovať v jednej z našich letných relácií. Stalo sa už peknou tradíciou, že vždy na sklonku školského roka sa v súkromnej základnej škole Tomáša Zanovita koná Juniales. Ten je určený pre žiakov, učiteľov, ale aj rodičov či priateľov školy a aj tentohto ročný si všetci pochvaľovali, nechýbalo mu totiž vôbec nič. Je to vlastne súčasť našej školy, ktorá sa vlastne usporiadáva v júni. Keď sa nestihne na deň detí, tak to poriadame takto neskôr, keď je krajšie počasie, varí sa guláš a naše deti mali pripravené rôzne disciplíny, ktoré vlastne splnili a za to dostávali sladké odmeny. Ja som mám na starosti kop do brány, ako keďže hrávam aj futbal za Turčiansku Štiavničku, tak mi to zverili a som bol aj prekvapený z niektorých detí, ako im to išlo a celkovo ma bavili aj disciplíny aj inakšie, ako napríklad aj to házovanie plechové. Proste nebolo tu žiadna disciplína, ktorá by ma akoby nebavila, že všetko som si užil. A guláš nádherne vonia, už si ho vyskúšal? Áno, vyskúšal, bol dobrý. Len trošku horúci. Áno, bol veľmi dobrý a chutilo mi. Ja som mal hlavolami na starosti. Ty aj vyzerá, že si taká múdra hlavička, tak povedz, sú aj tie ostatné deti také múdre hlavičky? Ako ktoré, hovorím, ale bolo to ťažké z toho dôvodu, lebo dohodli sa, že budeme rozdávať aj cukríky. A vlastne tie, ktorí to zvali, tak dostali aj cukrík. Minuli sme celkovo 4 balíky. Takže same múdre hlavy. V podstate, hej. Je to veľmi dobré. Páči sa mi to, je to dobre vymyslené. Čo si ty dnes stihla, okrem toho, že si dala namaľovať takto krásne tvár? Stihla som aj rôzne atrakcie. Mali sme také rôzne súťaže, k tomu sme aj pečiatky dostávali. Takže ty si absolvovala všetky? Áno, a potom, keď sme dokončili, že keď sme mali mať všetko, tak sme si mohli vybrať darčeky nejaké. A čo si si vybrala? Vybrala som si takéto bublifúk a vybrala som si ešte takéto lízatko. Posledné júnové dni tie majú všetci školáci zrejme najradšej. To už sú vo väčšine známky uzatvorené a už sa len chodí po výletoch, alebo sa aj takouto skvelou formou uzatvára celý ten náročný školský rok, po ktorom si naozaj oddych zaslúžia všetci. Hlavne, aby sa tie deti zabavili proste, keď už je teda koniec školy, veď však dáte si guláš, sadnete si a už myslíte na to, že to proste máte za sebou. Teraz mi povedzte, kto sa viac teší na ten koniec školského roka, tie deti alebo učitelia? Ja si myslím, že je to vzájomné, pretože aj my už potrebujeme ten oddych, ale tak deti majú veľmi radi, keď robíme rôzne akcie, ktoré robíme aj v priebehu roka, ale táto je pre nás taká letná, taká už naozaj ukončujúca ten školský rok. Je vám tu super! Stretávame ich po väčšine na ihriskách, kde robia skvelú robotu a zviditeľňujú naše mesto. No tento raz sme množstvo ľudí z veľkej rodiny MŠK FOMAT stretli v centre mesta pred obchodným centrom. Mimochodom, nie nadarmo si futbalisti vybrali práve piatok 14. júna, veď práve to bol ten sviatočný deň pre každého fanúšika futbalu. My sme chceli vlastne spolupracovať s obchodným centrom Galéria pripraviť vlastne pre futbalistov, keďže začínajú majstrovstvá Európy, nielen futbalovú výstavu, ktorá vlastne v tých vnútorných priestoroch, ale aj odprezentovať náš klub FOMAT Martin a hlavne našich prípravkárov, tie najmenšie deti a predstaviť klub vlastne také širokej verejnosti. A je čo predstavovať a je sa čím chváliť? Tak dúfam, že áno, ako naši chalani nám robia veľkú radosť vlastne vo všetkých kategóriách, tohto roku dosiahli veľké úspechy, či už na
naši fomaťaci alebo vlastne žiaci Hurbanky, ktorí skončili úplne vo výborných výsledkoch, či už na McDonald's Cupe alebo teraz na školskom pohári, kde vybojovali nádherné umiestnenia z vyše 1000 účastníkov, takže my sme fakt veľmi spokojní, ako fungujú vlastne mládeži. A spokojnosť neskrývali ani títo vzácni ľudia, ktorých meno už bude navždy späté z MŠK Fomat, Pavol Chovaniak a Ivan Šenšel, dvaja muži, ktorí stoja za založením klubu. Niekedy som mal obavu, že čo s futbalom v Martine, či vôbec futbal v Martine prežije. Vieme, ako dopadol teraz hokej, ale veľmi, veľmi sa teším tomu, že to pokračovanie tu je, že sú tu následníci, že je tu veľmi veľa mladých športovcov, futbalistov, vidíme ich aj pred sebou. A takisto, čo sa týka dospelých funkcionárov, trénerov, že sú tu pokračovatelia. Bol by som rád, keby ste na v tomto trende, na tejto ceste, ktorú ste si vysnívali a ktorú ste začali, aby ste vydržali, aby futbal v Martine naďalej rástol. Samozrejme, dívam sa tu na pánov trénerov, fôru známych osobností, je tu ľudí. My sme radi, že Fomat začína byť zaujímavým, možno neúplne na celom Slovensku, ale vlastne v tomto najbližšom tom regióne, hej, kde sa snažíme cez tú športovú stránku nejakým spôsobom poukázať na dobrú robotu, kvalitnú robotu v mládeži, ale samozrejme muži nám robia dobrú reklamu. Aké je to byť súčasťou tejto veľkej fomaťackej rodiny? No je to dobrý klub a je to výborné, že môžem za taký dobrý klub hrať. To je pre mňa veľmi dobré, lebo za víťazstva môžem dostávať napríklad džusiky, cukriky a čiapky. No a to je pre mňa veľmi skvelé. A predpokladám, že je skvelé pre teba aj to, že sa môžeš zlepšovať v tom futbale? Áno. Futbal mi ide a to je asi hlavné. Dobre, a pomáhajú ti v tom teda aj tí tréneri, sú dobrí? Áno. Pre mňa je to veľa, akože každý to možno bere tak, že mestský klub, ale pre mňa už to znamená regionálny klub. Vlastne Pomad Martin pomáha tomu športu a nielen futbalu. V tomto regióne Turiec snažíme sa byť aj pomocný vlastne partner ostatným klubom pre vychovávať tie deti, lebo šport nie je len o tom, že nejaký ten futbal, ale aj o to do budúcnosti, o to zdravie, o tie návyky a toto je podstatné pre nás. Týmto podujatím chceli fomaťáci poukázať jednak na to, že sú tu, že majú dvere otvorené do korán pre nových záujemcov, že to, čo robia, robí každý jeden z nich naplno a celou dušou, no hlavne aj takýmto spôsobom sa chceli aj poďakovať všetkým ostatným, že stoja pri nich a spolu s nimi aj tak trošku oslaviť narodeniny. Hlavne ukázať to, že fungujeme už 30 rokov, čo si myslím, že veľmi krásny vek. To už je taký priemerne dospelý človek, takže a chceme im ukázať, že ten klub sa nejakým spôsobom ďalej rozvíja, že s tou mládežou sa snažíme pracovať fakt na vysokej úrovni a v podstate chceme tie deti stále držať pri športe. Súčasťou tohto podujatia bola aj unikátna výstava, množstvo sprievodných aktivít, súťaží či možno porozprávať sa s trénermi, funkcionármi či samotnými malými či väčšími hráčmi. Viac tohto vydareného popoludnia prinesieme už čoskoro. V treťom kole prvej národnej ligy bojovali o najlepšie umiestnenie aj dorastenci z plaveckého vodnopólového klubu Vrútky. Ide vlastne o finálové kola kadetov a kadetiek, čiže je tu 6 družstiev kadetských, 6 družstiev dievčat, ktoré viac menej končia sezónu tu na Vrútkach. Herne je to dobre, síce môže to byť furt lepšie, ale tak snažíme sa a chceme bojovať o medailu. Chlapci zatiaľ z troch zápasov dva vyhrali, jeden prehrali. Prehrali zatiaľ len s majstrom Slovenska, s Novakmi, ktorí to aj určite vyhrajú túto súťaž. Aktuálne sa nám podarilo dneska ráno poraziť Čamorín, takže sme v tabulke ich preskočili a sme teraz na treťom mieste. Takže potrebujeme dohrať ešte dva zápasy, ktoré sú pred nami, a aby sme sa udržali aj na tej medailovej pozícii.
Na šnúru víťazných zápasov proti Komárnu a Šamorínu Vrútočania nadviazali aj v zápase proti Prešovu. Ako prvý skórovali hostia, v tretej minúte domáci remizovali. Hoci bola prvá časť zápasu vyrovnaná, skončila 3-3, nasledujúce minúty nenechali Vrútočania na východniaroch nitku suchú a zápas dotiahli na víťazných 15-5. Aké sú kvality vášho tímu? Kvality sú dobré, ale snažíme sa zlepšovať ich čoraz viacej. Superi sú ťažkí a to nám vyhovuje. Tento ročník chlapcov je náš najúspešnejší, dá sa povedať, ročník histórie, pretože zrovna táto kategória pred 6 rokmi sa stala majstrami Slovenska do 11 rokov. Na medailových pozíciách sa umiestňujú pravidelne, či už na turnajoch ligových, medzinárodných. Vodní pólisky z Vrútok bojovali v prvej národnej lige všetkými silami o vytúženú medailu, no v poslednom zápase nestačili na to Topoľčiansku Piraňu a obsadili celkové 4. miesto. Naopak v 6. kole národnej ligy sa darilo dievčatám. Dievčatá zatiaľ vyhrali všetky 3 zápasy, tie sú na 2. mieste v tabulke a tak aj skončia tohto ročnú edíciu. Prvé budú Košice, tam už nemajú šancu ich dobehnúť, ale dneska večer ich čaká tento prestížny súboj aspoň o taký možno motivácia do budúcnosti. Zápas proti Červenej hviezde Košice skončil v neprospech domácich dievčat, no zvíťazili nad Olympiou Košice Piešťanmi, Bratislavou a Topoľčanmi a získali túto sezónu nádhernú striebornú medailu. Koniec júna a super šprint triatlon priviedol do kúpeľného mesta desiatky triatlonistov. Športové kluby postavili na športovú čiaru tých najlepších, aby hájili klubové farby. Je to mestský okruh a je to slovenský pohár, takže vidíme tu pretekárov západné, východné, stredné Slovensko. Aj tie kategórie sú od tých najmenších až po veteránov. Tí organizátori, videl som, že majú taký drive, takú chuť proste organizovať to a myslím si, že zase organizačne sa zase posunuli o nejaký ten stupienok. Organizátorom celoslovenského podujatia je Aquapark Triathlon Turčianske Teplice. Bol založený v roku 2009 a odvtedy vykonal neskutočné množstvo práce vo výchove športových talentov a organizovania súťaží v Turci. Dovtedy bolo v Tepliciach veľmi málo toho športu. My sme sa sem presťahovali z Bratislavy, ja som to aktívne predtým robil. No a za rok a pol sme to založili spoločne s kúpeľmi. No nebolo to jednoduché získať si prvých, to bolo myslím to najťažšie v začiatkoch. No a potom to, keď sa to rozbehlo, že začali zo základných škôl chodiť, že sme mali mladších naozaj, čo tých 90 ročných a starších, tak už to začalo byť zaujímavé. Plavecká časť super šprint triatlonu sa konala na kúpalisku Vieska. Ako bežecký okruh slúžil vnútorný okruh v areáli a kilometre na bicykloch zdolávali triatlonisti po teplických cestách. Aj tá voda nemá chybu. Proste aj po tých cestách, ten mestský okruh není jednoduchý, viete, po rozbitých cestách by nám tu nechodili, takže je to aj pre mesto určité také zadosťučinenie, že k nám chodia proste tí pretekári z celého Slovenska. V kategórii starší žiaci sa plávalo 150 metrov, šliapalo sa do pedálov 4,5 kilometra a bežecká trať bola vytýčená na 800 metrov. Premožiteľa tu nemal Alexander Kostoláni. Bolo to podľa mňa celkom dobre, páčilo sa mi to, pretek celkom v pohode. A bicykel som veľmi spokojný, celé som si to uťahal sám a plávanie to bolo také, veľa sme sa tam bili na tých bojkách. A beh, fú, no dobre to bolo, jediné čo mi nevyhovovalo je táto tráva, čo tu je. Super! Vy ste ťahali aj všetci z klubu poriadne, za pochvalu stoja aj tvoji vlastne chalani z tímu. Áno, áno, stoja za pochvalu, jeden je druhý, ďalší tretí, takže máme pódium, sme všetci traja na pódiu, čo je, Trevka bude určite veľmi rada a píšta na nás, takže tešíme sa. Najlepšie sa popasoval s 250 metrami v bazene, 6 kilometrami na bicykli a s traťou dlhou 1,2 kilometra pretekár z Bratislavy Karol Kňava s časom 16 minút a 15 sekúnd. Výborné, konečne sa mi to podarilo, že budem na bedni, takže ja som spokojný, aj keď je to kategória hobby, ale, alebo skoro open, ale už sa teším. Že aspoň raz bude tá bedňa. Že voda bola veľmi teplá, trať bola cyklistická dobrá, aj bola dobre značená a beh
to zavretá tráva je taká, alebo v tých kolečkách taká zvláštnejšia, ale je to v poriadku, ja som na to zvyknutý. Pozor! Som rád, že tie Teplice sa dostávajú na tú športovú mapu, napríklad 4.7. tu máme zase slovenský pohár, je tu nočný beh a zároveň v rámci toho budú preteky na inline korčuliach. Čiže je to slovenský pohár, ktorý začína písať svoju históriu a skúsia to v Tepliciach. Takže budú tu okruhy pre tých inlineistov, pre bežcov, takže ďalšie športové podujatie podľa mňa s veľmi dobrou účasťou.